Rozhodne však v našom hlavnom meste nehľadajte divadlo u Rolanda, v ktorom v 70. rokoch minulého storočia účinkoval aj Jaro Filip. Vďaka relácii Mladými očami z októbra roku 1974 vás teraz doňho pozývame. Nečaká nás úplne štandardná hudobná ukážka, skôr hudobnoslovná. Veď pozerajte a cvičte. Časové znamenie, vážení poslucháči, ohlásilo 7 hodín 57 minút. Dobré ráno, milí priatelia, a vítame vás opäť pri našej rannej rozcvičke. Budeme totiž cvičiť, len tak bude hučať. Potom ľavou nohou sa dotkneme tretieho obratla na našej chrbtici, pričom nesmieme zabudnúť urobiť drep a premiestniť sa do mostíka, z ktorého sa vyštrhneme do mesiace. Toto všetko urobíme pri otvorenom okne, nakoľko vonku už mrzne. A všetko samozrejme na 4 doby. A ideme! A poriadne tam vzadu, prosím, neulievajte sa tak! A zhlboka dýchať. A ideme pekne, ľavá nôžka. A hore, prosím, hore. Ruku zdvihnúť vyššie, vyššie, prosím vás. Dobre, áno, výborné. Fajn, a okno pozor, mrzneme. Výborné, na 4 doby mrzneme, prosím vás. Tá slipnická skupina by tiež, no. A učíme sa s vami v domnení, že zajtra sa stretneme znova, čo už nemusí byť pravda, samozrejme. Ale budeme sa snažiť. Dovidenia. Dovidenia.